Ahojte diváci, tu som ja, Patologamer, nie Patologaming, lebo neviem z akého dôvodu, ale YouTube, keď som si chcel dať meno Patologaming, tak mi YouTube povedal, že nemôžem. Tak sa teraz volám Patologamer. Tak, dajte like a odber a my môžeme ísť hrať Hill Climb Racing. Tuto to máme. Hill Climber, prvé auto, pekné, že? A ideme s tým na prvú dráhu Countryside, tak držte palce, aby som to nepokazil hneď na prvých pár metroch. Keby som netrafil tú benzínku, tak ono by to bolo asi najvtipnejšie na svete. Jej, polka z 1000 hotová. To už mám 20 000 peňazí. Aj. Dobre, vyšplhol som sa. Ja. Takú malú horu a nevyšplhám. To co je? Ne. Nie. Ten Jeep nemá žiadne tuningy. Ale už strojuje sa 1 metrov. Podľa mňa v pohode. Tak, keď budú stačiť peniaze, tak si možno kúpime novú dráhu. Alebo keď nebudú stačiť, tak vytuningujem tými peniazmi toto auto trošku, aby to išlo lepšie, lebo to veru nejde veľmi dobre. Tak, tu máme už garáž toho auta. Tu mi niečo tuto svieti, nejaký list. Tak, poďme na to kliknúť. Collect 20,000 coins. Jej! Super, na prvú šupu som musel získať 20 000 coin. No a podarilo sa. Jej. 100 000 som získal! What? Tak teraz si už učte. Ahojte, hádajte, prečo som to musel teraz strihnúť? Lebo vyskočila reklama. Veľmi dobré. Tak, skúsme. Dick, tu si viem kúpiť aj dráhu už. Počkaj, idem kúknúť. Toto ešte nechcem kúpiť, lebo auta sú podľa mňa veľa lepšie. Aj auto si viem kúpiť. Monster Truck. Ale kúpim si najprv toto. Tak. Yes. A stále mi zostalo 60 000, tak idem kúpiť túto dráhu. Yes! Mám 2 nové veci, akože minul som 100 000, ale to nevadí. Tak. Poďme sa na to vrhnúť. Áno. Tam sú aj roky. Tam sú Aha, keď je to sezóna, tak možno tam je, že proste, že tam bude zima, jeseň,
Jar a leto. Alebo niečo iné. Nejaký nový. No. Nepokaz. Je to dobré. Toto je podľa mňa oveľa lepšie než ten Jeep. Toto by urobilo rekord Countryside. Dobre, to bolo čestno. Toto musím preskočiť. A tu je ďalšia rieka. Gratulujem. OK, aspoň, že som to vyšplhal. Z tých diamantov budem potom bohatý, keď ich nebudem míňať. Čo je tá jazero? Čo je bahnisko? Fúha. To je ale spomalovač času. Ale aspoň, že tá motorka je taká dobrá, vyšplhá sa. Nie. Dobre. Nie. To čo bolo? Jak som to prežil? Ja chcem nový rekord! Mne sa to glitchlo. To urobilo chybu. What? Divné. Nový rekord sezóne. Dobre. Tak. Teraz, čo by ste diváci chceli vytréningovať? Auto alebo novú dráhu kúpiť? Alebo nové auto kúpiť alebo nejaký prostriedok. Ja by som si očividne vybral asi dráhu. Tu mám už nejaké dráhy, tak idem vedľa. A tu je desert. To stojí len 35 000. Super. Aspoň nemývnem znova skoro všetky svoje peniaze ako keď som kúpala tú motorku a ten Seasons. Tak idem to kúpiť. Jej! Dajme si jedno kolo, aby som mala potvrdiť, aká ten desert je. Na rovinu vyzerá to, možno to bude také ľahké, lebo aj tam je taký ľahký povrch na obrázku. Kto vie, možno to bude ťažké, možno benzínky budú 500 metrov od seba, kto vie, alebo blízko vedľa seba. Tak, poďme sa na to vrhnúť. Je to ľahké. Naozaj sa mi to aj ľahko dalo na tom obrázku. Aj to ľahké je. Ja by som, keď budem mať vytuningované všetky autá a povedete to úplne, že veľmi dobre, tak skúsim tu dať 100 000 metrov, lebo toto je naozaj veľmi ľahká dráha. Lebo ja som aj kúkal nejaké videá o tejto hre a tam bolo vypísané a tam som videl niektorých mužov, ktorí robili viac ako 100 000 metrov. Tak by som tých 100 000 metrov mohol dať aj ja. Keď už ma chvíľku racing baví.
Fú, toto neviem, či oné sa mi podarí. Toto je veľká hora. Musím nejako dobre začať. Nie takto zle. Jaj. To dám? Ja to dám? Počkaj, už mi dochádza benzín. Ne. Ale 706 metrov. Super. Tak. Super, zatiaľ mi to ide. Ja by som skúsil nejakú nové auto, alebo nejakú novú dráhu, alebo vytuningoval. Alebo ukončil to video a urobil to po týždeň. Viete prečo po týždeň? Lebo idem na dovolenku. Nepoviem kam. Tak ja si myslím, že by sme to mohli urobiť už v ďalšom videu, lebo už tu máme podľa mňa v pohode nahraté. Tak, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.